Ρίξα από κανονίκε. Ρίξα από τώρα. Νόμπρε, πόμε. Τσάω τρας μην δίκο να τβολίν, ρε. Μου είσαι βίντερο εμπράσκο, έτσι. Μου είσαι έτσι βίντερο εμπράσκο. Ει, φρόνι. Τι θα δείξετε τόλκο σαμπονοβί. Τι θα στάλω, τσέτ. Čo sa udialo v našich životoch? Ďakujem. Žiadny reset. Ešte vidím hore, možno tam bude niečo dobré. Daj mi pokoj s resetom, že? Najem ľavú hodinu práve teraz. Yep. Čau, tedy čau. Bože, čo keď to je kvôli novému subsongu, starému vlastne? A čo keď to je kvôli My Summer Car songom, čet? Bol tam? Fakt, ja som to nevidel, ty kokot. Ja som si to nevšimol, som kokot, fakt. To mohol byť ten rančet. Si Maresta. Rock'n'roll. Dobre, začína to na úrovni. Daj si 1.16.1, myslím, že mám 1.16.1. Akurát som vypol Mac za 10 minút, som bol v Nefej, za pol hodku som našiel hrad, potom po 2 hodinách a 500 goldu mi dali ti skurvení buzeranti na konci 15 peral, vratil som sa naspát na ceste za Strongoldom, mi puklo 5 peral, čiže som nemal dost na polto. No, mal si byť lepší. Mal si byť kurva lepší. Čiže niečo to trovneme, tak idem sa pôjde do teleportu, ktorým návam niečo dobré není. Cibula. Samotná. Chuj, bravo. Jebe ti. Dva gold bloky. Dva gold bloky a dva iron bary. Keby to je dedinečka, tak by to bol na úrovni. Ukáž, ukáž, ukáž. Ale pochybujem, že to bude... Rock'n'roll. Vypni hudbu. Prečo? Čo máš proti My Summer Car hudbe? WTF? Sračka. A piču. Ty vieš o tom kokos, Peter. Kesä oli kuin kuuma lehmän henkäys. Sitä pois pesemään pyörillä poljettiin. Ranta liian pieni. Bez ei hurbi, mi zostalo za piču. Vermi. Vermi. Skúšali sme to aj bez hudby, čet. Neplatný run. Ježiš, ja som nedal oný. Timer si za strany. DMCA toto. To fínsku pesničku myslíš? Bola tam dedina, ale píču bola dedina, čet. Vy ste normálne... Hej, čet. Prestaňte. Ja nikdy nemyslím dedinu. Nikdy. Nel by zapnúť narátora. Možno by som mohol. Dobre, vidíš, že to predo mnou je dobre, že? Toto je predo mnou dobre, som videl. Toto je teraz, dáme to. Uno. Duo. Kde má leť pauza? Jo. Vidíš, že som si to dal na dlolečko a... Toto je ako klub na hra proti dlolečku, ti hovorím. Koľko budem potrebovať týchto dokopy? Myslím, že 8. Hraješ na Easy? Hej, hrávam na Easy všetci. Čo to speedrunujem? Go.
joku lukiolainen se parhaankin maniski. Ei saa menettää peliä, pitää muistaa tytölle hymyillä. Tytölle humuli! Se on zamrzlo. Bude, je tam dedina, alebo je tam iba pyramída čet? Teraz neviem. Dúfam, tam je dedina. Ak tam je dedina, tak je to v piči čet. Dobre. Rychlo. Čau, bude dnes Kasmobhobia, vela šťastný a Minecraft. Bude, brášku, bude. Ktorým smerom to bolo? OK, tu. Dobre, máme všetko asi. Zoberieme trošku piesku. Keby náhodou ho potrebujeme, aj keď neviem čo, kvôli čomu. Už nebola láva? Čiže ma nič lávu, či to náhodou nikdy nebude láva. Lebo na 100% dneska nejdem do podzemia kopať. Hľadám lávu, je mi to jedno. Hudba? Čo to kurva? Čo? Tie detko to musí mať posiel, no jasné. Dobre, jak mi padne z golema 5, tak to bude úplne na úrovni. Koko, to čo nám tu hrá? Si blázen? To je jak spustil takáto vec. Ďakujem, teším sa RESTT2. Ja ďakujem. Hej, Myškin, 35 mesiacov, ďakujem pekný starec. A hneď to prečítam na chvíľku. A Monumentál, 21 mesiacov, ďakujem. Toto neviem počúvače, či? Mal by som to asi skipnúť, kde do pesničky je vnúte. Dobre, posteli máme koľko? Jedna, druhá, tretia, štvrtá. Ešte dve postele, ešte dve postele, ešte čo? Dve postele a rybára možno budeme potrebovať. Jedna. Počkaj. Portál? Pri dedine? Restpower, po maďarsky Gajneč Kakas, taký známý ako Rezet, je známý neúspěšný streamer na platformě, kariéru založil na fiktivních příbězích a Minecraft v roce 2055 se jeho počet diváků snížil na 7 kvůli aféře s distribucí Pika. Čo? Čer, já můžem urobit diamantový ony a můžem vyrubať. Vieš, čo môžem spraviť? Vy pepek, vy neviete, čo ja môžem spraviť, všetko. Vy netušíte, čo ja môžem spraviť. Krompáč. Tento. Kýbel. Štít.
zlatú vec. Čo ešte môžeme spraviť? Kybe... Flint... Počkaj, zapaláč možno bude prionom. Zapaláč možno bude prionom, čo ti držte. Meč? Nie, nie, krompač, chváni. Kde bol ten teleport? Počúvaj! Tá vyjebaná pesnička, drž hubon sa nám vala... OK, chvíľku ticho. Poďme, môžem prinešla šťastie, popravde. Lava? Čiže musí tu niečo byť, alebo nemusí? Musí to byť čest, či nemusí čest? Nebude. Čiže, a môžem aspoň, koľko toho potrebujem? Nemám aspoň jeden. Bože, to môžem spraviť port, čet. Ja to môžem spraviť port. Nestačí voda? A láva jedna. A máme port, okej. Okay. Vodu, idem pre vodu. Vykop to. Iba prehoď, alebo odkova iba prehoď, to bude rýchlejšie. Okej, okay, starec. Počkaj, vydrž. Okej, okay, okej, okay, vydrž, ešte, ešte. Postupne, postupne, postupne. Dobre, mám tu bordel strašný, v prvom rade. Toto môžeme vyhodiť, to dáme na seba. Dobre, teraz toto dáme sem. Postupne, že postupne. Dneska to dáš, všetky ziskem skúsenosti sa zúročia v tento deň, LETS GO MATOBIK. Myslíš, že tak to bude? Flint. Poďme, možno tam bude dať česa nakoniec. Ešte niečo potrebujem, ešte niečo potrebujem, ešte niečo potrebujem? Či je kľud? Tu je to ešte. MATOBIK. To nevykopeš, mám diamantový oný krompač. Takže, ktorú môžem vykopačet? Tuto jednu. Tuto hodnú môžem vykopačet? Jedna, dva. Toto potrebujem vykopať preč. Tuto musím dať preč. A ešte musím dať tú pravú. Počkaj, sem musím dať niečo. OK, toto nie. Tuto môžem vykopať. Tuto môžem vykopať. Dobre, a teraz... Tuto môžem dať sem, že? Tak. Bože, hej, tak. A teraz potrebujem zobrať lávu. Prečo som nešiel pre tú vodu vyjebanú, že ja som potreboval vodu, nie náhodou? Čo iné tam musím, môžem dať? Nie, tento roh potrebujem, tento. Pravý roh? Ticho, čiže ja viem, čo robím, kľud. Ja som tu hodnú musel dať preč, lebo to bol obsidian, ktorý z neho sa nedá nič, chápeš? Pepegi, prestaňte. Máme to, idem do piče. Čo za česta bude tu niekde? Herec? Nebude tu česta, možno bude. Tady máš ty prachy. Nice music do pozadia. To je láva. Čiže ja som si myslel, že to je láva, prebačte. Ja som si myslel, že to je láva. Dobre. Postiel, lebo mi jedna chýbať postiel, ale však to prežijeme asi. Takže môžeme ísť. Dobre, poďme. Čiť kľud, máme čas. Najed sa. Pády, kľudeček, budeme teraz úplne v dobrom onom, budeme hneď pri... Budeme hneď tam, kde máme byť, 100%. Dobre, ticho teraz chvíľočku. Takže sme v minus 53. Udelej si hlavne brnení, ty kokotko, inak good luck. 46, minus 53, 46, šet. Hrad, ticho, šet. Ticho, teraz! Obsidiany máme 3. Čiže asi viete, čo spravím? Iba sa pozrieť, či mi niekde hrať. Ja zničím ten portál a pozrieme si nový chat.
Takže potrebujem koľko? 5? 20 minút? Ej, je to zlečie, ale... 10? To bude na rok? To nevadí. Určite to zoberie menej času, aký by sa mám vrátať a ty koho nás zlakol. A riskoval, že skapujem vody sečať. Brnenie. Neviem, či chcem brnenie. Vezmi si portál zo sebou. Myslíš, že by som mal zničiť portál a zbrať sa zo sebou? Čo ja viem, či sa to platí. Fazma bude dneska, bude. Musím Pickerovi napísať, pripomeňte mi to. 9, ešte jednu. V kolik? O, tak za dve hodky zase, okolo 10-11. Dobre, čiže, jak moc mi vydrží, koľko mám, mám 6 týchto. Jaké mám spraviť brnenie, čet? Opadí sa mi to minúť, ty kokos? Ja môžem spraviť len helmu. Alebo sekeru. Ale mám zlatú, ktorá má debit 7. Čo je lepšie, že... Jebem to! Nepotrebujem nič také. Neviem robiť nič. OK, dobre, nechajte ma hračať. Mám ich 10? Dobre, mám ich 10, ideme preč. A kľud. Konec debaty, chat, konec debaty. Bereme zlatíčko. Pozrieme, či to náhodou nie niekde je oné. Fortressa. Ty kosa, bude ako rýchlo ťažiť s týmto. Mám čo zaseknuté vrdle. Dobre, keď budem vidieť takto veľa zlá, tak si ho zoberiem. Zašie podo mnou. Nič, nič. No neviem, na ktorú stranu chceme ísť, popravde. Poďme sa prešli na druhú stranu. Dobre, ešte 3. Poďme sa náskôr na každú stranu, čet, až potom niekam pôjdeme. Možno poďme na každú stranu, ak som si jen to pozeral. Dobre, hneď tam je ten sičo, tam je ten piesok spomalovací, tam nepôjdem isto. Seba chalani. Ty máš dve uši, nemáš. Čo to je za čo? To je prvý rán chlapci dneska. Koči. Mi tam skočil ten blázer. Ooo, perly? Nice, shit. Dve. Šípy. Kúže. Písek. OK, máme šesť, poďme. Hášte chalani, hášte, pridajte. Poďme. To už ste vyžrali? Vy svine nažrané? OK. Čiže tak nájdem, počúvať, toto je rán, ja vám hovorím. Budem potrebať ešte jednu postel síce. A toto je rán. Bolo to ešte niekde zlato nejaké? Počúvať, to je dosť zlaté, aby som to mal vyťažiť.
Aj tak skapeš ticho. Ja hovorím, že nájdeme hračet. Počúvaj. Klaudia nemá na OnlyFans jadne nudes, nedajte sa ojebat, nech ajt do roboty, ta spina vyjebana. Čo nehovorte GG, keď sme úplne v kľude. Aký máme čas? Dobre, už musíme ísť, Dobre, posledné zlato a ideme na to. Tuto a tam zlato a ideme preč. Reset, ale kľud. Mne to stačí prejsť, kamarátko. Toto je slow speedrun. Toto je Lidl speedrun, chat. Dobre. Ale tu strašne veľa zlata a ja sa bojím, že keď budeme... Keď náhodou budeme mať hrad a budú nám chýbať perly, že tam nebude zlato, lebo to sa mi stalo už tiež párkrát. Že som proste nemohol nájsť. Dobre, cez túto bažinu pojebánu pomalu nechcem ísť vôbec, len sa tu... OK, toto je... Stronghold, či jak sa to volá. Nie, sa mi sem nechce ísť popravde. Počkaj si, prečo nie môj kamoši? Prečo idú po mne? Čo je, ty kokot? To čo je? Vyzvedli mi to? Čo to je na pičovinu? Vyzvedlenie hneď. Máme zlatú vec na sebe, prečo šli po mne? Lebo si mal zlatú sekeru? Kvôli zlatej sekere, ty kokot? To je pičovina, či? Ten ide vždy henten? OK, neviem, či... Dobre, utíkam na... Zase nemôžem ísť naspäť, lebo ja som rozbil ten portál, či nie náhodou? Či nerozbil som ho? On je iný, než ostatní pořád útočí. To je kokot. Je tak, že toto bola celkovo ako zlá stavba, kde som nemal ísť, alebo iba henten enemák. Iba enemák, ok. Hrej to najnovejšie verzi, tam nejsou. Vraj to mám hrať na tejto. Ja vlastne nemám ani hero, ani stavebnice, nič. Kam som išiel dole? Je. Počkaj, kde som išiel? Ja neviem, kde som išiel, či som išiel doprava alebo doľava, že? Ja som išiel sem vnútrom, že? Nejako. Donútra. Hej, donútra som išiel druhým smerom. Ty kokot, ale vás tu je, chlapci. Poďme. Dúfam, že tam ten pičus už nebude. Ježiš. Jeb na to. Prosím. Prosím, chalani. Prosím! Keď ma zabijú, tak to ľubujem. Ty kokot pojebany. To už nič, to už bolo moc piči. Ty kokot! Načo som sa jebal do Bastionu, čet? Načo? Nemal som hľadať hrať? Už tam nikdy nejdem. Nikdy! Prečo musím spraviť si nejakú primitívnu chybu jeblu? Kvôli čomu? Čo ti jebeš, ak to bol doma je Godran.
Chápeš? To bolo všetko, čo sme potrebovali, sme mali. Na čo som sa tam jebal? Prečo? Pre goldy? Prečo by som tam mal ísť? Na čo? Čiže nemohli si spamovať, že nechod tam? Že na čo tam ideš, že si jebnutý, že máš všetko? Master Builder, vám sa tedy zapďakujem. Tady máš ty prachy. To bol ten run, RESTT2. Ale ešte by sme nevedeli, či by sme našli vôbec onu Fortressu, ale aj tak. To bol dobrý ráno, hovado. A tak by sa mi šiel. Keby viem, že tam je nejaký vyjevaný, agresívny... Nechcem povedať N-word. Tak ti hovorím, že tam nejdem na 100%. Nemec. Máš zlú verziu? Jak je 1.16.4, kde sú nerfnuté Pearl Trady? A kde mám svoju verziu, chat? Prečo mi to zmenilo? 1.16.1 to bolo, že? 1.16.1. Speedrun Craft Create. A pridaj rámku. Myslíš, že mi to zase zrušilo, chat? Aj tu rámku, ukáž. Bože, prečo sa to resetuje ako? Kvôli čomu? Teraz si robí doma srandu, chat. Lebo mám stiahnutý Minecraft s torrentov, no jasné. Jasné. Aha, fakt ty kokot. OK, že sme tu. Vypni si v settings fog, budeš nedej vidieť o 100x viac. Chalani. Neviem, kde vy vidíte vypnutie fogu, lebo ja tu kurva nemám. Rozumiete? Ja tu žiadny fog nemám. Žiadny fog tu nemám. Žiadny. Nulový fog. Ja by som sa vedel, či sme včera hrali na tomto novom peči jebnutom, alebo sme hrali na tom, čo sme mali hrať. Na správnom, myslíte? OK, poďme. Gocit, 3, 2, 1, teraz. Nič. Fou, ne fog. Fou mám dobrý. Nemôžem meniť už fou chalani, keď na tomto fove viem, jak sa zabije drak. Rozumiete? Nebudem zase kúkať podľa na toho škúli nejakú ináč na tú hru. Nedáva zmysel. Dobre, podľa mňa, že tu je dedina, čiže ak tu je dedina, tak skočím za seba vyrúbať strom. Timer? Zapol som ho, nie? Čo? Dedina? Kalammen aseet, lasite erälaulu. U drakovi sa tak nedostaneš? Mráško, ty už si nebol pár dní, že? Ja som u draka každý jeden deň, si predstav. Každý jeden deň som už u draka. Ešte tam nebol ani raz, bol som tam. Bol som tam. Nevyprávaj. Ja som tam bol.
Bol som pri drakovi, ale omylom som sa Endermanovi pozrel do očí, tak ma rozbili Endermani. Tak som to neprešiel. Dedina? V Mojangu dochází CD, nevíš o tom nieco? Aj pokoj. Du-du-du-du! Hoja, se semmoinen ihan mukava laulu. No pome, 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 Dina. En märtänyt mitään, niin se nyt sitten oli no, pome. Yritetty kertoa. Nech ukážeme chatu, jaký sme popiči. Čiže ste pripravení? Jeden z nasledujúcich ranov bude taký, že mám normálne jemný zrak. A včera som bol, včera sme boli, dali sme peklo, myslím, že pod 8 minút. Alebo pod 9 minút, teraz som si nie istý. Jak sa zlepšujeme už, ty kokos. Chápeš, že to už je originál čas normálne na speedrun. Chápeš, to už je normálne, že ako speedrun strvo. Vaan just tämmösiä aika lyhkäsiä, niin niitä sitten ehtiipi soittaa vähän useammankin yhdessä lähetyksessä. Tämä oli just ihan hyvä sikäri, että... Peklo, neder, pardon. Ja by som sa mohol operiť možno k tej hre, keby sa operiť, tak som lepší? Čiže keď sa operiť, budem lepší alebo horší? Ukáž to? Operiť sa? Ukáž, no. Tälle kasetille on tehty, kun tässä on... Tu budem lepší. U teba to je jedno? Že som pri Mangalši, že ani raz nebol upredý, ani na sekundu si predstav. Ja mám stoličku týkoho za 2000 do piče a normálne si neopieram chrbát. Vieš, aké to je príjemné, keď si oprieš chrbát o takú stoličku? Kokot. A ja to nevyužívam. Onkohan to nyt sitten kappaleen nimi vai mitenkään, mutta laitetaanpa soimaan. Horší už bedne môžeš? Aj pokoj. Čau, re, čau. No jasne. Lajbu som videl, ale tá vytíkala zo steny, to nič. Čo to počúvame? Veď si to vôbec nepamätám z Majsa Mrkáče, tieto pesničky. Absolútne ale. SoundCloud zmazal Grétku? Ale piču, fakt. Neverím. Prečo? Tämmösiä ei tarvitsi lähettää tänne kuulkaa yhtään. Možno sa ona sťažovala, že kokot spravil mne pesničku nejaký. Ja pauketta ja ihan silikkaa huutamista, ihan tuommoista niinku kukkaa. Možno tak bolo. Kuuntele, että aivan häiri. Byla to stračka Moncek, bola. Ale Gretka mohla byť na úrovni podľa toho, či sme počuli tie pesničky včas. Mikäpä kuule oikeesti lääkäriin tai johonkin terapiaan, teille kyllä nyt piirraa oikeesti päässä. Hyvänen aika. Renderis nám daj väčší. Hei Kalan, díkes, sa ti nastojne, ďakujem. Dík za rady všetky. Dobre, niečo tu máme pred sebou, čo je? Vidím tu dvie veže. Antaapa nyt olla. Äläkää oikeesti lähe. Pán prstenu, dvie veže. Píče, čo robím? Timer a kurva. Som vám dlžný 30 sekúnd čet. Čo je v pozadí? Toto je radio z My Summer Car. Nevládne nám. Ej, či nevadí? Aj tak v hre vnútri je možnosť pozrieť, koľko trvá tento rám. Comprende? Preto vlastne na čo sem idem, keď tu nie je jedina? Keď tu je len vežička. A tak môžeme sa pozrieť aspoň, čo tam je. Tak poďme sa aspoň pozrieť chat. Čo robím? Sauna maskara. Písek, irony príjemné, nič a 3 diamanty, no tak ty si blázen. Škoda, že zrovna teraz tu nie je jediná, či žiadna. Tady máš ty prachy.
Škoda, že zrovna teraz. Tu máš nějaké jebičky na pozadí restl. Kámoško. Zlobí do díkes, ale nechcem počúvať, čo som si dokonale istý, že nebude DMCA strike, vieš? Sami dostal 3 DMCA strikey a riešil to s nimi, aby nemal permaban, si predstavom. Takže... Nie, jedem to riskovať, sorry, prepáč. Neviem, na čo tam išiel dole, keď tu nie je jediná čet. No, nie, a Vojboj dostal ban nejaký za strike. Za to, že v niekoľkoročnom klipe z IRL, neviem z jakého streamu. Mu tam hrala hudba a dostala to ban. Za hudbu. Dobre, jazdro máme čet, pul máme. Ala to kyllä vähän makkaraa tähän mieli, että sen tuo mainoskatsukin tässä tulleepi, niin pitäisikö sitä lähteä kipaaseen. Ale dedina nič. Vähän makkaraa ruokataululle. Dedina nič, et. Tai joo. Nyt mennäänkin katkolle. Jatketaan taas vähän myöhemmin. Ready dash ban? Počúvaj, neviem vlastne za čo dostal, jaké prišlo Ready mu opodstatnenie toho banu, že kvôli čomu ako dostal? Dobre, máme dedinu čer, ale je kurevsky ďaleko. Ako minútu utekám, oblačí sa tam vôbec ísť ešte? Ale ako máme aspoň lávu. Aj tam aj drevo, aj kameň. OK, to hráme. Mysle sa neodpisujú. Však to sa nečujem, že neodpisujú, lebo on není premiový partner, vieš. A týchto partnerov, ako je, on si predstavol len na CZSK, ich je cez 1000. Tak skoľko im musí byť celosvetovo. Tým nehovorím ako, že to je správne, alebo čo si. Ale... Vieš, ak to myslím. Proste ich je moc. To nemajú ako ustražiť také veci. 1000 ani nestreamuje v CZSK, to si tam myslíš. Však iba na Madbong si predstav, bolo prihlásených 800 streamerov si predstav. A to iba ako, ktorí vedeli akože od Madbongu, že sú tam. Tak koľko ich je v skutočnosti, to ani nevieme. Ale s jedným divákom? A to, no však ale ty to nechápeš, že medzi partnerom ako je Ready a medzi takým, čo má 5 divákov, je nulový rozdiel pre nich? Absolutný, pokiaľ si nie je premium? Čo tam je žiadny rozdiel, starec? Žiadny. Absolutne žiadny. Im to je úplne jedno. Im to je úplne jedno, chápeš? Tam to je podľa skúšal toho, čo podpíšeš. Sounds, je to royalty free music, môžeš to pouštět na streamu. A ty máš podpísanú tú zmluvu lepšiu s Twitchom, že máš nad sebou akéby nadriadeného, ktorý na teba dáva pozor? Tak to musíš mať, ja neviem, či pol roka, alebo koľko musíš mať, ja neviem, nad 500 alebo nad 1000, a neviem, ak to je teraz s tých subov. Až vtedy sa vlastne o teba starajú jak o premium partnera, alebo niečo také. Máme armor chair, to piči. Horšie je, že už neviem, ktorou stranou som išiel. Dobre, smerom do púšte som išiel pre oni, hej? Pre teleport. Teda pre lávu. Nice. Prečo? Čo mu predáva? Iron sword? Vylepšený iron sword? Chlapci, hore je nejaká posiel? Neni? Golem? Ani slovo, čo sa.
Vypni tu hudbu, idem na to. Nebuď nahnevaný na pesničku, si blázen. Taká pohodička s tou hudbou tu byť. Dá si to poslouchat, ale dá. Keď chceš ticho vo svojom živote, tak sa kurva zavri niekam do pivnice. Tu sa bude hučať! Rozumieš? A že nemá vlastne k tomu kúsok, aby bol ten prémiový, nie? Však jemu chýbalo... Koľko mu mohlo chýbať? Čo mal v BC s BC sabu? Ako a postele alebo niečo tu nebudú? Dobre, ja potrebujem spraviť. Toto budem potrebovať na 100%. Budem potrebovať barel na 100%. A budem potrebovať ešte aj asi... Asi niečo, a neviem čo. Ty kokot, ale... Čiže možno budeme musieť resetnúť. Možno to budeme musieť resetnúť, čet. Aby si boli obraze. Nie kvôli posielam, ale kvôli tomu, že tu nikde není sú roboši. Ja potrebujem spraviť... Kurva, ktoré to je, čet, ktoré to je, ktoré to je, ktoré to je, ukáž mi to. Nie, nie, nie. Ono to je v tomto. Nie, farmu. Komposter. Komposter. Máme. A ešte potrebujeme aj barel. Máme. OK, poďme. Hej! Kde je? Poďme, rob. Stoj. Poď sem, rýchlo. Prosím. Už si giftnul těch 50 subs, co včera, si slíbil, včera. Když to donedáš do týdne, ty Pepega, OMEGALUL, jinak zdravím pana Minecraft Lorda, snad se někdy dočkáme, že to dáš, než mi přijde první důchodok, ty blbec, restl. Poď sem, rybár. Poď sem, ty idiot! Kam ide? Čo tam ide? Poď sem! Jak môže robiť chat, keď nemá čo robiť? Jak môže robiť, keď nemá čo robiť? Prosím, on je... Je... Stojte, vy, sem. Hneď! Prosím! Dement! Nemám nervy na to, že musím dať reštart. Je mi to jedno. Prosím, buď to pôjde po dobrom, alebo to nepôjde vôbec. Koľko to spravil? Dal som reset. Nemohol som nič spraviť. Desať minút si predstav a nebol som, normálne som bol kilometr od lávy. A mal som 3 irony. Oni mali robotu, ale píču, že by mali klobúk, nie? Treba kompostor, to už som mal vyriešené tie zelené veci a už som potreboval iba rybára.
To bude jako kot, tož len uvidíš, že trovičov, ktoré nastanú. Tá hudba je lepší, než jen poslouchat Minecraft zvuky. Že hej. On bol kovár? Ale píču, hej. Čo mi nežela jeho práve tlačítku, ale... Čo mi nežela jeho práve tlačítku, že... Ja sa nemohol od neho kúpiť nič. On bol podľa mňa len lenivá žumpa. Lenivá žumpa. Nie, už sa nevieme stavovať, odičec. Prehral som stávku a už to len užívame. Rozumieš? Už to len proste v klídku, bez stresu odohrávame. Hej, Ken, vďaka tvojich, ďakujeme za to resub, a nás ho tam 7, za to resub, pekný večer, Hrobár, 37 mesiacov, ďakujem pekne. Dedina? Vypávaš My Summer Car. Na nový rok, bráškovec. A Astor, to už prešiel, že neprešiel ináč? Čo na to hovorí? Reset mlč. Čo tak 500 subs, ak to nedáš do konca roka? Nie, neviem sa stávať o nič. Čo keď ochoriem a labo si poviem, že okej, okay, mám piči, idem do Mexika cez Vianoce a nebudem tu. Mekritiku za naše, sounds good. Chcel by som ísť podápať, možno pôjdem, uvidím. Jeden na videu tak po celý rok. Ja som mi dal čas, kurva. S kým by som išiel? Neviem. Neviem, koho by som dal. Ty poješ kľudne? Robím Hlaudiu alebo niekoho. Však my máme dobré vzťahy. Dnes som ma videl v Trnave, hej? To je halus, to bol som z Dubnice a nebol som v Trnave tak... rok. A mal si si vypírať fotku, starec. Som manuchal. Prosím. Nejaký rán, dobrý, že budem do minuty mať všetko a spavním sa v hrade s full diasetom. Dubnica na východe. Kto sa baví o východe? Ej, Terfix, za 3 mesácov sa machicej za 2 mesácov. Ty si aký pán, starec, ďakujem. Snívaj ty močka, o čom mám snívať? Timer, ale kurva už. Sú to mé diamanty a je ich sakra moc. Ak máš deprézie z tvojho vysokého veku, tak mám pesničku přesně pre teba, Karel Gott stále mlád. Táto pesnička je moja odpoveď. Na tvoju otázku. Mohol byť depresi... Ok, držím píču. Dedina, mám ju? A nič. Ej, môžu ma aj Zagoda strajknúť, jasné, že môžu, obzvlášť teraz tý kokos, keď sme o neho prišli. Tam sa ťaží, kamoško, či vydavateľstvo a ešte nájdeme hovaru. Hej, Splash! Ideš do piče! Hej, díkes. Splash si veľký pán, ďazuj sa. Ešte nejaké Skull Rest Olaf. OK, môže byť nejaký dobrý rám. Jak teda často kouříš doutníky?
Nekouřím doutníky, bráško. Jiná věc, co kouřím, je... bakule. Péro. Čo mám morské plody? Nie, nie morské plody, absolútne za ani. Ja som raz skúšal iba krevetu v živote. Ja nemôžem ísť ani krevety. Ako ryby zjem. Ryby mám piči. Lososi, si tam tu nejak asi dám, to zjem, ale... plody ako krevety a pičovinky, takéto to neviem vôbec. Krevety sú kámoši pre mňa. Krávu si dáš málo kedy. Vieš, ak pred rokom som flaxoval tak, že na každú moju FCčku a každý víkend sme si dali, alebo ja jem, dvakrát za mesiac, ale teraz ty, koľko som strašne dlho nemal trávu už. Nejak ma to prošlo. A keď nejaké dobré UFCčko, tak hej. Tak som za. Tak som za. Len som tupý z toho, jak baganža. Radšej by som dal CBDčko, popravde. Lenže ani to nemám. Radšej Dominikánsku, než Mexiko, sme na dlave. Kamarátko Cancún, Mexiko. Sme na dlave, ty si blázen. To je na úrovni. Cancún, Mexiko je krásny, ty kokos. Ale uvidím. Chcel by som trošku one nádych, výdych na 30-ku. Nemôžem tu byť zavretý. Počúvajte, mám 30, nemôžem byť zamknutý pri Minecrafte na svoje narodeniny. Hej, to nemôžem. Musím niekam ísť, ja sa zabijem. Ja som mi dal zase čas, kurva, sorač. A to nie je jediná, takže dávame reset set. S kým ďalším pôjde Adesania, nezvolal som teraz. Adesania ide s Blachovičom, ten čo prijeval Rejsa naposledy. Ako mal ísť V-Taker, ale Dana White proste to dojebal celé. Vraj teda. Lebo... V-Taker, ak naposledy vyhral, tak vlastne zastal na prvom mieste ako kontender o pasok. Ale on povedal, že chce si užiť proste Vianoce a narodí sa mu po novom roku diecko, takže chce byť s ním. Takže teraz nejde do žiadneho zápasu alebo niečo. Ale on... A Dana White povedal, že on nechce mať za Adesanyom zápas. A on hovoril rozhovor, že to on vôbec nepovedal. Takže neviem, ty kokot. To by bol dobrý rematch, ako kokot, keby ide Adesanya a V-Taker znovu. Môžem mať nejaký si dobrý chat? Či sa nedá? Čiže Ezvin? No neviem, ty kokos. To je vyššia váha, vieš? Adesanya je dobrý ako kokot, ale len to, ak ideš do vyššej váhy. A neviem, o koľko to je kilo, či o 5 kilo, alebo koľko, vyššia váha. A on povedal, že nechce ani priberať do tej váhovky, do toho zápasu. A Blachovič má teraz vlastne opasok, vieš, miesto John Jonesa. Takže on není akože amatér, ty kokos. On je ako proste, že zabíjak. Však, chápeš, Reyes si predstav, že bol peťko s John Jonesom a veľa ľudí si myslelo, že napríklad Reyes, že bol dobrý a tak, že takmer vyhral. A Blachovič mu dal KO. Neviem, či v druhom kole, či v ktorom. V druhom alebo v prvom kole. OK, potom prosím nejaký seed normálne, že reálny. V druhom. V druhom kole dal? Ja mám 30 v decembri. December, január, február? Dedina, prosím. Nejaký popičtý rán. Pre mňa lepšie sa berie ako tráva? Je. Tak ale... ty si zapadíš pre niečo iné, ako si zapalím ja napríklad, vieš? U nás proste na CCDSK, alebo jak to povedať, my sme takí, že... pre ľudí je najlepšie dať si nejakú lampovicu, ktorá ti tak jebne po hlave, ty kokot, že sa nevieš prebrať z toho pomaly. Asi to má 4 hodiny v tranze, vieš?
Ona nebaví byť tupý oplešený kokot, vieš? Sebrečka je kľud úplný. Jou práve serem, pozdravujem tvoju kurvu, čo ju jebeš, jou jebeš. Sebrečka je len uvoľní, asi proste v klíde rozmýšľa, že o ničom nejde. Hey, ready. Hey, ready. To si aj bez toho díkes. Čet, strašne dlho nebol nejaký sít s dedinou. Vysvedlíme to, čo sa tu deje. To som ako čo? Prekliaty? To čo je za síly? Toto bolo po sebe sídou na hovno. Či sázim na UFCčko? Iba keď sú také zápasy, ktoré ma extrémne zaujímajú. Ináč nie. Prosím, dedina. Je čas. Tráva nemá smysl, pokud si nedopřeješ nejaký slušný model. Tráva má zmysel hlavne len keď si nedávaš nejaké vyjebané lampy, kde ťa neodjebáva THC a účinok THC, ale odjebávajú ťa tie... Jak to povedať? Koreniny, čo sa dávajú proste na kveda, na všetko, keď už rastie rastlina. A keď to je pod umelým svetlom a pod všetkým. Ľudia sa tu odjebávajú z lamp, ty kokot, a povedia si, ty kokot, toto je model. A pravda je taká, že to nemá z THC nič spoločné. Tie stavy, čo im to navodí. Koreniny? No vieš, čo myslím. Jak si to povie, čet? Ty si profi vesgám, pravda, že vôbec. Niektoré veci ma zaujímajú. Kupni a pošli do chatu plus. Ok, dajme sa tomu. Dobre, ešte jeden nám pozrieme. Kovorek, kde rých, sejme sa, sorry, sam díkes. Zdar Minecraftáku, čau. Dedina? Čo je to, my môžeme byť takéto smolské, že tej 50 ranou. To už nie je možné, to už nie je ani sranda. Terpeny, neviem čo znamená. Keď sebe tu si neskúšal ešte, si nemal, tak skús. CBčko je super. CBD je super. Počúvaj. Dobre, jeden z troch ránov následujúcich musí byť dedina. Kedy bude ta fazma, prosím, ta? Neviem, 10-11 uvidíme. Je tu niekde Picker? Picker si tu, alebo nie si tu? Ja musím napísať, že niekde tak o 11. ready, že dáme tú fazmu. Nič nevidím. Nothing here. Nejaký dogo. OK, nič. Sú to mé diamanty a je ich sakra moc. Ako funguje to CBD? Prvýkrát to počujem. Nechajme to rozoberať, starec. Prepáč. Dedina? Máme jedinú chat. Dúfajme, že to zase nebude v zime. Hej, baba, aj díkes. Prebáš, kámoš, neviem rozbrať trojdenovú debatu o tom a ešte tu budem tak povotať, že som doktor a podobné píčoviny, vieš? Google a poďme, hej, do it. Dúfam, že tam bude jedlo, chat. Čo drama to kdy sa žilo? Nesledujem také veci, kláni. Dávam one. Svoj čas venujem veciam, čo ma zaujímajú. Keby mám niečo takéto riešiť, čo mne zaujíma, to by bolo o čom ten život. Dobre, dúfam, že to bude nejaké jedlo, lebo včera sme mali čekedy takýto popičí rán, že sme sa spávali hneď v hrade, v pekle. Ale ako si bolo v tejto zimnej lokačke, nebolo vôbec jedlo. Absolútne. Veľmi jaskyňu, keby treba. Ok, vlastne môžem to aj spraviť. Čo robím? Poďme.
Tak. Tak. Mal kratom? Nie, nie, čo to je? Kajco mi niečo poslal nejaké video o kratome a nekúval som to. Sračka, bylinka získa z toho hype-u. Ne. Bylinečky. Dobre, poďme, prosím. Plnka. Poďme. Dobre, máme posiel. Kurva, môžem zahýbať. Tu vnútri nič nebýva, čo? Dobre, jedna posiel. Rada, ide so mnou. Prvá. Druhá. Tretia. Štvrtá, piatá. Není tu jedlo, čo je zás. OK, golem. Kurva. Nechaj ho, potrebujem 5 chlány. Potrebujem 5. Dobre, ja to možno musím resetnúť čas. Tu nie je zase jedlo vyjebané. Týko, prečo sa nebýva jedlo v týchto zimných kokotinách? To čo tu... Postele sú na tom, jak máme. Máme. Dobre, ešte potrebujeme dve postele. A furt sme bez jedla, čo? To sa nikdy nestane, že v týchto zimných sú aj nejaké... Čo predávaš, Bráško? Rád by som. Tu musím mať nejakú sklízeň veľkú, čo? Prosím. Wow! Jeden chleba. Ok, máme jeden chleba, čo je jeden chleba? Dobrý štart. Postel v iglu. Druhé iglu. Jedlo. Dobre, postele máme. Prosím, ešte jedlo a sme v kľude. Poďme. Prosím, tu musí byť niekde jedlo, prosím. Emeraldy 2. Zemiaky. Kedilinate 2. Nemám dušenie, asi nikdy by som povedal skôr. Dobre, že s 9 zemiakmi sa neoplatí si do pekla asi, čo? To je asi píčovina. To je, doma je, píčte to rany, zasrané, tu sa tu deje. Pičenec. Pojebany.
A! Možno? Či to už je lepšie? OK. Není to veľa, čo? Není to veľa, ale už je to lepšie. To je za obrovskú dedinu. Jedlo. Píče. Jedlo. Uhni. Dobre, dobre, dobre. Môžeme to skúsiť, môžeme to skúsiť. Vlastne to nemáme ako skúsiť. Koľko máme čas? 6 minút 50 sekúnd? Dobre, ja môžem skúsiť spraviť... 1 emerald... Nie, ja to nemám ako spraviť, čas. Ja to nemám ako spraviť, prosím, bohužiaľ. Lebo nemám iron. Ty koko, toto je moje skutočné, moje 8 minút a nič sa z toho nestalo, čas. Ja som nemal ako vytredovať emerald. Úpec zemiaky, chápem chláni, ja som len potreboval zapalovač a potreboval som irony, vieš, a mal som len 3, takže by som nemal štít a zapalovač, keby som kýbel. Aby som kúpil kýbel, tak som potreboval vytredovať emeraldy a na tie emeraldy som nemal tú rastlinu, neviem čo to je. Čo je predtým, než máš chleba. Však si mal kopať. Čo je predtým, než máš chleba? Beat? Pšenicu? To je ono. To je vončo, to som myslel. Ja nebušu lávu. Aj vám dojde max 480p, počkaj, ak ti dojde 480p, že máš kvalitu streamu vysokú, tak ty potrebuješ si vypnúť adblock. Lebo Twitch to spravil tak momentálne, že... No, jeblo úplne. Že ak máš adblock, tak ti obmedzia kvalitu. Serus misko, pustis si toto aspoň minutu, ze co na to povie Fajnsmekr ako ty. Jediná, ja viem chláni, len potrebujem drevo, lebo to je pušná vidina a tam není drevo. Reset power. Nie, to není každému, čo to není každému. Ale tak to bude teraz fungovať. Žirafy, diges. Žirafis. Vesnice slepom chláni, ja viem, že tam je vesnice. Ja ho neviem. Len určité veci potrebujeme. Viete? Vieš? Kde je hudba? Už som lávu? Mne sa zdalo, že som počul lávu, čiže nie som si istý, ale myslím, že som ho počul. No jasné, tu láva. Počúvaj, to je ono. Poďme. Čo to je rán? Nemáme chvíľku hudbu síce, ale máme lávu, čo? To je hlavné. Do piče. Ups. Poviem. Prosím, nech ten vyjebaný golem mi dá 5 a toto bude speedrun jak vínko. Nech mi dá 5.
jedlo. Jak mi dá 3, tak je to v piči. Celé načenie je v piči, hneď. Jak mi dá 3. 1, 2. Dobre, máme jedlo. 3. Povedal som si, že si dám šot vždy, keď povieš, že toto je ten run, volajte niekto sanitku plš. Děkuji to. Nie sa opäť sem hore, do tejto bedničky. Ja som nikdy nenašiel dobre ešte. Golem? Tu sú iba roboši. Dobre, roboši vám môžem vlastne vyriešiť tiež, že? Roboš. Počkaj, čo robím? Počkaj, čo ja vlastne robím? Chat? Jebe ti! Rob ty dement! Ty kokot! Ideme. Už len golema. Kde je? Poď, bráško. Počkaj. Tej, ty kokot. Predstav si, že som mal skoro smolu, vyjebanú. Koľko posteľ mi chýba? Posteli? Dosť. Ok, go. Takže už len postele a môžeme ísť. Pozor, utekám. Dobre, posteľ. Chýba mi jedna. Jedna posteľ a naspäť za to lávou. A sme v kľude, už nepotrebujeme ničiť. Už máme všetko. Počkaj! Dobre. Jedna, dva. Dobre, máme posteľ. Go preč, ideme preč. Možno zoberiem jedna, druhá, tretia pre istotu a ideme. Štít správ? Ne. Spravím všetko. Klídeček. Nie!
Čiže to je tá, čo som okolo nej prebehol, či nie? Reset, jeb na to. Tak ho sa pogrzám. Toto sa nemohlo stať, ty kokot. Ja som taktiež šiel na tú lávu čet a to bola normálne plačúca si predstav láva. Ok, vydržte. Máme šancu čet. Máme šancu dokázať všetkým, že sme dobrí ako kokot. Len zoberieme takto štít, dáme si ho do ruky. Rozsekáme túto vec, vypneme túto vec a ideme na to. Takže hop, hop. Lávu. Možná bola láva, nie som si ty? Choď do piče! Daj mi pokoj, kurva! Daj mi do piče pokoj, vy svine! To niečo svieti. Ticho? Ja sa vám pozriem, či to náhodou niečo nie, čo by som mohol zobračiť. Ty kokot! Toto je smola vyjebaná, čet. Už má. Dobre, dvakrát som dostal G-bait. Teraz čo ako? Tretíkrát. To je ono. Čiže vy si mi už neverili, že? Popravde, ani ja už som neveril. Ani ja už som neveril, že sa k tomu dopracujeme čet. Čo ako možno sa ani k tomu nedopracujem, popravde. Toto je 3, 1, 2, 3, tak. Tak, tak. Dobre. Čo ti jebe, to je smola, 13 minút, ty kokot. Z takého dobrého ránu sa, čo sa tu dojebalo, si predstavte. Že to je rýchlo, si tam sledovať, ticho. Dobre, a sme v piči. Minus 50. A minus 34. Minus 50, minus 34, ok. Čo sa k tomu nepotrebujem? Toto nepotrebujem, toto nepotrebujem, toto potrebujem, takto, takto. Čo?
takto. Preč, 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 preč. Dobre, hneď tam za tými očami nejdem, že tie oči bývajú iba v tom jeblom biome, že? Žiraf, vidiaľ, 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 ďakujem pekne. Díkes pre Arimu. Hej, Arima, čau. Nazdárek. Čo robím, prosím ťa? Ježiš. Tento bajom. Bude tam hrať? Na ktorej strane, čo ste ho videli? Čiže vy ojebávate jak kokot. Tu žiadny hrad není. Boha, prestaňte vy svine. Vpravo od portu, chat. Na 100% by som si všimol. Keby tam je hrad, že by som dostal infarkt, ty kokot. Čiže proste, presne nemá gibetovať, fakt. Lebo ja pôjdem naspäť a zbytočne stratíme čas, chápeš? Ty kokot. Čo? Tady máš ty prachy. Choď naspát k portu a na opačnú stranu tam bol hrad. Jo, daj mi očet, staré zináč. Neplatné. Neplatná výzva. Chleba je slabý, líže hovno od mamy, taťkovi líže kaďáček, je to hovno papáček. Bráško, takéto rýmy, čo si tu dal, si akože veľký pán. Chláne, všimne, kde si ma len prechádzam. Hrať pod schodami, idem tam. Počkaj, neviem kam mám ísť, to je normálne primitívna pozícia. Ani nevím, co říkat ti mám, chci, abys pochopil, že už nemusíš být sá, našim srdcím nemůžeme šanci dát, falešné jsou pocity tvé, že si s tebou chci jen hrát. Jsou to mé diamant. A je jich sakra moc. Zabudol som zaželať pekný večer rest do.
Čo ti jebe? Čo ti jebe? Čiže ja som chcel ísť, jebte na to, ani slovo vyjebané. Ja som chcel s tou loďkou v raket skočíš, si predstav, tak ti to neubere damage. Tak hovorím, že skočím dole, že zrýchlím to. A normálne som počas toho, ak som letel dole, som... Neviem prečo, tam písal čosi, že shift čosi, ja som to nedočítal ani dokonca a hovorím, že to bude boost, jak v tých hrách býva boost, shift, vieš. Tak proste shiftom vyskakuješ v Minecrafte, vieš. Lebo to musí byť jediná hra na svete, kde proste strl šprintuješ ty kokot a shiftom sa vyhadzuješ z lode do piče. Jedna jediná hra na svete to tak má ty kokot. Čo či jebe? Proste boost. Proste, čo či jebe? To vysvetli mi ako, že kvôli čomu shiftom vyskakuješ z loďky. To je ako trošku jeble, trošku, nie? Links do na, idem na to, idem na to. Ej, Mečer, vidíš, 1050 bitý starec. Díke zbráškovec. 1050 bitov? Jak šéf, no ukáž, čo to bolo za link? Vrbnúť, diac vrbečka, nejaký link. Pustíš to aspoň na minútu, čo to je za čukáš? Presne viem, jak toto bude znieť a toto zatiaľ len píšem. Nehrozí, že sa na tom odjebem. Prekonám sa seba a trafíme cieľ. Kobe Bryant, nejebem si okolo, už sme ja a môj gang. Flash, flash, skapeš, nehovor mi, čo mám robiť. Ja to dávno viem, že toto je to, čo chcem. Slap, slap, slap that ass. Raz zarobím aj na Benz. Idem ako Bila, jebem na systém. Raz zarobím aj na Benz. Adboard detected. Ok, neviem si vybrať, lebo kvôli tvojej stránke, ale vidím tam rest, čo si My Summer Car stream za 52 dní, 22 hodín. Ok, starec. Tady máš ty prachy. Minimálne každý den 2 hodiny pupy na to, jak hraje ten jeblej Minecraft, ale neprestáva mi furt prekvapovať, co dokáže vymyslet za hovna, to je extrém. Jeb na to. To bola smola vyjebaná, rozumieš? Toto bola... Čiže to je smola vyjebaná... Smolička skurvená. Vieš, ja pustím teraz odbučec. 3, 2, 1, štát. Je to tu. Oh, ty kolo, to je ono. Chcel som byť opretý, ale nedá sa. Tak ako bude celá subantika Below Zero, na to sa teším. Na to sa teším. Potom na veľké to bude hotové. Nechali sme ležet notebook na podlaze, babička si myslela, že je to váha, výsledek, babička váží 24 000 korun českých. Ale píču, to nestalo isté. Peť. Tady máš ty prachy.
ako sa cítiš s vedomím, že ti tá hra ani nemusí dávať na piču, lebo ty si dáš aj sám. Kolo máme posledný čet, razete niekto? Iron bloky, veľmi aké iron bloky. Mám ich tu. V kostole v dielni. V kostole sú iron bloky. Vám to jebe na hlavu. Jaké iron bloky, tupci do piče, ticho. Moje demencia. V kostole iron bloky, ty kokot. V kostole nájdeš tak akurát one. Mladé decka, ty kokot, vyzliekané a alkohol do piče. Žiadne iron bloky. Perverzákov prijebaných. A faloš. On má rybára? Dobre, posiela máme. Robož nejaký? Počujem ťa. Dobre, ideme. Dobre, ktorou stranou čer ideme nájsť lávu. Idem takto prdžet. Vyjebaný flín, čo tam jem, poď sa si chalani. Ešte spravím chalani kľúč. Nezlob sa na mne, koukám na tebe na YouTube každý den, protože na stream je to zbytečné, stejne to nepřejdeš, ne že bych to nepřál, ale Valord, si delaš s nás piču, toto není už možné, feels goodman, nevím proč bych měl dát donáte, kde řekni nejaký vtip a máš ho tam. Čo? Čo kurva? RNG? Choď do piče, fakt. Lava. Ja nechcem ísť do podzemu hľadať lavu, čiže 6.30, poďme lava. Nemáš to? Mám 3. Tady máš ty prachy. Snad je toto konečně ten finální run, ocko. Jak se toto robí? Thank you.
Zdravý, píšal mi si vážne. Přebílavala na kopci, ty vole. Jebte na to, šit, fakt. Vy niektorí pepegy retardované, jebte na to. Keď netušíte, mlčíme, dobre? Tečúca lava mi je úplne k píči. Neviem, či ste to postrehli v tejto hre, že nehľadáme tečúcu lávu, šec. Nehľadáme tečúcu lávu. A ty tušíš? Tuším. Bola tečúca, šec. My nehľadáme tečúcu, my hľadáme jazero, ktoré sa nebude hýbať. Please, šec. Mlčíme. Škoda, že ako... Teda to vypadá tak, že nič moc. Ticho, vzdochneš. Nehorí tu nejaký les alebo niečo? Čo? Lava. Ty koko, tu musím niekde láva, že... Ja nejdem do pozemia vyjebaného, zase tam nenájdem. Tento rán musí byť láva vonku. Není šanca. Není šanca, že možno ísť do piče. Nie, zle. To, nemôže byť nikdy tak šťastný, aby som mal všetko, proste vždy musí niečo chýbať. Nemôže nájsť lávu, musíš ju proste hľadať v podzemí, jak piču zvyjebány. Ticho. Myslíš, že to zvládneš dohrát do konce roku 2020, RESTT2? Čiže je vyššie, alebo kde je? Do piče! Čiho. Tady máš ty prachy. Nad Tatrou sa blízka, Thunderclaps wildly ich, Bracia, for all fat, fej will disappear, Slováci ožijú, fat Slovakia of urspozial tvrdospalo, but the thunder, s lightning vzbudzujú ho k tomu, to kam to.
Ty šlo z dý nejhorší hráč. Xmeria smíle. Mlčte draset, mlčíme. Ty kokos. Toto je on. Spawner je hore, okej, okay, musíme nájsť iný spawner jet. Jen tam nechcem ísť. Hľadáme iný spawner jet. Čo? Teraz alebo nikdy. Ticho teraz. Celky zebraci, jaký máte DNR? Neboj sa, teraz ja to dám si pozor, chlapci. Teraz im dať pozor na 100%. To necháme, aj to zastalo. Ok, máme 4. Sa nie to dojebeš, no uvidíme, koľko bude zlata čet. Skúsime ísť na 6, potom so zlatom. A uvidíme, ak budeme v kľude. Čo by som spravil iba takto, že v rýchlosti... No nic, jdu napsat do Markýzy, aby o tobě udělali reportáž, protože si myslím, že by celý slovenský národ měl vědět, jak vypadá nejlépe placený klaun Pepe Lau. Máme 8. Hľadáme zlato teraz. Pater Noster, qui es in caelis sanctifice turnamentum adveniat regnum tuum fiat voluntas tua, sicat in caelo et intera panem nostrum quotidianum da nobis hodie et dimit nobis debita nostra sicat et nos dimitimus debitoribus nostris. Neviem, čo znamená starec, ale... Ok, čec, vydržte. Tohle sú tome diamant. A je jich sakra moc. Toto musí zdat vatšílak, už nebudeš mat. Toto je strašné šťastí, chlapci, popravde. Potrebujem zlato. A nájsť 6, či tu nebude zlato čet. Takže hľadáme momentálne 6. A co keby použíš tu hlavicku oskalpovanu a naberíš tu tvoju TECUC úlavu do kyblikoka a spravíš si stojatu 5 het frkc. To neviem spraviť, starec. Dobre, koľko tu bývače týchto vecí?
Chodujú a týchto vecí, čo momentálne hľadám, čet. Boty? A ja nemám na sebe? A čo bereš to sedlo? S tým sa rýchlo, že chytím konia, keď budem hľadať... OK. Ty kokos, obsidian ešte aj k tomu, čet? To je bola bombička. Dobre, ideme na S prasata. Dobre, už asi nebude viac šestiek, že? Čo myslíte? Už máme fakt akože dosť. Ok, vidíme zlatočec. Doskočím tam? Či nemám riskovať? Vyhľadáva svatva jumpy. To bez nich to nemá zmysel, stares. Každý chlap chce byť rád, že bude svarta jumpy. Arad zatca ja ribira žírin rabaritn rindam den randuva baritata paripári pariri ribiribi risutan den randuja barindn ten ln de jarú varabadu buďu buďu budeje buraritn din ln den randu tatatata dúdú dejabuj rad zatca ja ribira žírin rabaritn. Bav ty kokote. Ja som ďaleko od portu, nie je moc, že? Len to nájdem, ty kokos. Lebo už sa mi stalo tak, že som normálne nemohol nájsť... Tyko, tu je zlatá zlata, čet. Tu je zlatá zlata. Prosím, nedojem to. Hej, posnažím sa, starec. Posnažím sa, ale ak sa tak poznám, tak tu bude nejaký rýchly čouk, neboj sa. Čiže myslím, že tu bude nejaký rýchly čouk. Alebo zase nenajem toho draka v tom stronghode na konci. Alebo možno sa mi nepodarí vytradovať. Počúvaj ma, kokote, keď sa prekopeš k stropu v Nefei, tak sa dostaneš k portálu, ktorý sa tam vždy vygeneruje. Mhm. Jasné. Ja som sa párkrát stratil v stene, kamoško. Takže dík. Zaj... one. Nemusím hovoriť, že som úpln za vodou, to, že som kokotko není úplnou náhodou. Musíš dávať bacha, tady losos ani mamka nefunguje RSTT2. Každý deň ma drží nad vodou. Aj mňa, starec. Tady máš ty prachy.
mai ia hu mai ia ha mai ia ha ha mai ia hi mai ia hu mai ia ha mai ia ha ha mai ia hi mai ia hu mai ia ha mai ia ha ha mai ia hi mai ia hu ma ia ha ma ia ha he helo salut santeu anhaidu sitero jubirima primjestek. Výchrica, výchrica, kedy prídeš po fica? Baby ho fitneš, vem si můj dík, mám rád, když plivneš, chtěli bejt romantiky, ale necítím mě, ic mám rád, podpatky, chyky, velkou prdel, jak Iggy scale to fit. Má lepší armor, to solo, že? Cháni, niečo porádne, čo by som potreboval, niečo by som využil? Nič? Máme 5! Někdy si lepím palce na bradavky, abych si připadal jako Tyrannosaurus. Žecko? Čo si robíš? Čo robíš, kurva? Poznáš ten pocit, keď si chceš prdnúť? Nepoznám. Čerevo mi ajt úplno roztrhnúť, zvici mi ajt točená zmrzlina, hovno je veľké jak černošská cicina. This is my dam ante, ais mn sich ce cai zi vi ande, ai cen zwei cen sich mei deutschlen, berlin, mtv u mn ai ce zai ce mn sich ce cai mai si do frefu dlh kul sa vas. Jako pohoj starec. Díkyčko. Jedlo máme? Dobre, jedlo, chaj, my máme všetko. My máme postele, my máme jedlo. My máme všetko. My máme kurva všetko. 5 týchto, toto preč. Gravel preč. Čo potrebujeme ešte preč z týchto vecí? Nič. Dobre, zlato, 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 zlato. Chalanom by som tu mohla túto vec. Zatiaľ sa mi to starajte, dráčkovci, ja som hneď tu. Ty kokor, ale chlapci, jak mi to nedajú, tak ja nebudem mať zlato už za chvíľočku. Už je koniec. Koniec zlata, čet. Koniec zlata. Päť perál máme dokopy. Už nič, chalani? OK. Takže na druhú stranu, že ideme naspäť hore. Že sa pozriem tu, či náhodou neuvidím nejaké zlatíčko. Dôvodne tam tá piča lietajúca nestrelí. Keď ma ona ostrelila preč. OK, zlato. Dní už tají suby a vidí konečné po týždní už z tej izby. Ticho. OK, a jsou preč, čo? Škoda. Tady máš ty prachy. Tak daj mi rez ořechový a tvarohový či makový, může byť aj lekvárový, len keď som hladný, přidaj mi. Tady máš ty prachy. Máš všechno, tak to prosím tě zase neposer, ty opica. Snažím sa, bráško, dobré? Budem sa to snažiť. Tu čakáte stále, chalani? Mám tu pár goldov. 4, poďme, 4. Hoďte to sem.
Parperál, parperál, poďme. 10, poj. Nice. Orošok a tankot Ben Bolt a kombinált Fogo Bast Mexasa a jo kurva Aniada Fost Visha Ast a Kibashot Fogot Kerlek Bast Mexasa. Okay, Fire Resist Potion, že? Fire Resist Potion je dobrý. Kibashot Fogo Tenya PRKZ a Postahogi Megalt a Bisk Katona. Nemám ničet. Ja neviem, čo mám spraviť, ty kokot. OK, kaj sme prišli, chat? Kaj sme prišli? Viete niekto? Tady to asi niečo. Jen tady. Ty koho, ja som jeblý. Dobre, ale jak to boli tie onesú radnice, že? Minus 67, minus 4. Takže... OK. Takže musím ísť týmto smerom doľava nejako. Maso, masíčko, masíčko, masivní, velice kreativní maso, jí skoro každý až na vegany, ti si jdou lehnout do vany pro mořské pany, potřebuji maso, abych měl svaly, ohahaha, maso s hranolkami a s pěknými holkami, ano, tak ho my kluci máme rádi, jsme s ním velicí kamarádi. Počúvaj, vysvětli mi, koľko jsem mi dal tých goldov, proč ještě mám výsledok, čet, proč ještě mám výsledok. Zoberieme pár týchto vecíček. Dobre, goldy, chladník, goldy. Dobre, môžeme ísť pozrieť ešte za týmito endermanmi tu, či tu niečo náhodou nebude. Alebo idem skúsiť zabíjať endermanov, či to je zbytočný risk, čo poviete? Je to vyjebaný risk? Neviem, či v týchto hryboch bývajú, býva zlatočec, popravde. Preto sa mi tu moc nechce ísť. Ok, tam sú dve zlaté, ale to je strašne ďaleko. Ale do hentej strany určite neviem, dobre, tu je nejaké, tu je jedno zlato. Neviem riskovať takéto píčoviny pre žiadne ony. Urob si strechu? Ok, idem skúsiť spraviť strechu, chat. Jak vysoká musí byť tá strecha? Máma mi dala korunu, abych koupil rybu, a ja místo ryby koupil velerybu, co dělá ryba, oca sem hýbá proč, protože je ryba. Takto, chat? Tady máš ty prachy. Cigi vondej šara pari exto mail šori eri farais monty na kaj troto to himanej mail škoty ceps isto rotumo makli fáma eko teří v cžv mapa eki semontn ty kifaj erotero šigi di bombak itemi ex fara piri šeri en distunou gafo pari en temontoni sekutejn tvunes. Tady máš ty prachy. Včera, když jsem šel ze školy, tak jsem potkal nějakýho, se na mě podíval, jako nějakej feťáka, zeptal se mě, hele, ty máš plnou tašku hulení, řekl jsem, já nemám plnou tašku hulení, bylo to nějaký divný. Tak máme jednu. Dobre, máme dve, máme 7. Koľko potrebujem, čet? Koľko potrebujem? Petnáct.
Oni utekajú do piče, chápeš? Kurva, nemám čas, chalani, kde ste v piči? Jeblý kokotík, fakt. Priebaná hra z 1000 goldu a nemôžem ani koho s tým spraviť, chápeš? Po piči rán a nemôžem ani kokot, lebo nemám zasrané perly. Takže títo kokoti mi utekajú preč. Poď sem, ty pičus. Hlava. Smutný. Bože, možno keď nebudem pod stenou, tak neujde. Kde je? Poď, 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 koľko ešte? Máme 8, máme 8. Sekundy, bráško, či čo? Desať. Máme 10, máme 10. Máme 10, čet. Ale napíči čas úplne, to je mne zletý kokos, prečo to nemôže byť goldy, kurva. Hej, seba. Ja som odtiaľ nejak prišli na zospodu, že? Odtiaľ to, či nie? Hej, tam je čo? Ja som bol v jakej výške, čiže to, čo som písal? Ja som bol vo výške... Choď portu kamže, chani, neviem kde. Pozdrav Sofiu, Myška a Maxo, Mamali, dík, Sofia, Veľkuriť a Myško je... Dobre, ja potrebujem ísť na... minus 67, minus 4. Takže týmto smerom... Hej, tým smerom musím ísť. Takže týmto smerom. Tu mám teleport. Dobre. Mám ísť pre gold niekam tam? Alebo čo mám spraviť, ty kokos? Ja potrebujem ešte perličet. Nemám tu niekde... Nemám tu niekde pri sebe gold? Nepotrebuješ? Mám iba 8 čet. Mám len 10, a ešte potrebujem. Dobre, ideme skúsiť zabíjať tých kohotov ešte. Ideme naspäť hore. Gretka, tvoje prdelka je pecka, chcem ta naloziť a urobiť si zlato, s tým bečka. Zlato, dneska zlato. Si len moja, nechoď nikam v restajk sa potichu vytratajm na víčka víc, ze so mnou si v bezpeci mozem ojebat, ty reci ze sypika tvoja džinželi, leci Gretka je dracica. Je dračica. Tu by hľadá strongol, tak sa stretneš Endermana. Mám to riskovať, ty kokot, vieš? Mám to riskovať, že potom náhodou nebude mať? To čo bolo? Bože, čo sa stalo teraz? Prosím. Prosím! Hášo sem, ty dement! Dešať nestačí, čiže prečo mi hovoríte, že stačí, keď nestačí?
pri mne, vidíte, jak to mne praská non-stop? Čiže viete, že to nestačí pre mňa. Že ja som Pepega spíčená. Smolska. Proste bohužiaľ, čet. Nie, ja nemám také šťastie vyjebané, aby mi to mohlo procnúť. Z toľkých. Tyko, tam je dosť zlata. Tu je jedno. Tam je dosť zlata. Ja tam prejdem. Ty kochu, tak to asi nie. No musím tam nejako dostať. Ja som gej, sem gej, sem TEPLEJ. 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 Buď taký gej, dnes už som si istý, že naše planeta je na oběžné dráze teplej kviet, teplej je i vesmír. Maso nakrájíme a posypeme koření, nakrájenou cibuli osmažíme na sádle do zlatova, pak přidáme papriku a maso orestujeme, podlijeme vodou, přidáme na kostky nakrájenou papriku a rajče, kostku bujónu a dusíme pod pokličkou do mněka. Prosím, dajte mi to zlatový svině! Dajte mi do piče to zlato, jak jsem jí spreč! Ty kokot. Počkaj, bedinčka? Tu som možno nebral. Tu je ďalšia. A tu som asi bol. No asi tu som bol. A tu som asi bol. Armor mu daj zlatý. Bol som aj tu. Zlato, prosím, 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 prosím. Počúvaj, je to možné, že som vyvražil Endermanov a vyvražil som aj normálne... Co to tady vždycky je za cringe decka, když hraje ten Minecraft? Za cenami z nich bejt fakt na piku, bezte spát vy mali kundy a nezapomeňte mamce vrať joyful kreditku OMEGALUL. Tak to. Tady máš ty prachy. Choď ešte zabíjať tých čiernych negrov, čo... Držu mu, ty dement! Tady máš ty prachy. Prvý raz to skúšam, v banke Prahy budú, dal som kuklu naopak a rozbil som si hubu, na chrbáte cítim, dáku bolest tupu, policajt má obušok a dal mi riadnu, až policajt kričí, ukáž svinia, čo máš, sem seba já pýtam, kam tu pištol šováš. Čuvaj, teraz ticho! Muzes mi vysvietliť tvúj pochod v hlave, si u Endermanu a chybí ti dva perly a ty odejdes hledat zlato a deseti mindela z pičoviny místo, abys zabil... Počúvaj, Endermani zaporli preč, drž hubu, drž hubu, drž, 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 drž tlamu. Ne, zmizli Endermani, lebo som mi všetkých priebal. Všetkých som mi zajebal. Tu je nejaký preživ, slyší. Desať. Bohužiaľ. Kde ich máš, Endermanov? Aha, tu je jeden. Poďte za mnou, prosím, poď sem. Poď. Poď. Kam išiel? To je dement. Poď sem, no poď. Je tu. Haló? Bráško, ty? No poď sem! Poďte sem obidvaja. Skurvení negry. Drž hubu, ty dement! Som mŕtvy. Not even close. Máme dve. Máme dve! Koľko ešte potrebujeme čet? Bože, to je málo stále, potrebujem viac. Kurva!
Dajme pokoj s tvojím slow ránom, tento rán bol extrémne rýchly, ale mám zasranú smolu, proste bohužiaľ. Proste bohužiaľ mám smolu, že mám na to povedať. Nie je tu nič zlato, nedávajú mi perly, 100 zlata som im dal, nedali mi nič. Zo 100 zlata som mal 10 perál, 8. Stačí, cháni, 12 je min... To by mi nemohla prasknúť, žiadna. Predstavte si. Started from the bottom now V, the hair started from the bottom liquid in high balls rest 20 rokov bracho každý den, jebem hudbu do hlavy nevyzra to ze prestanem, idem bez respektu pre svoj siel, i sídliškovi sen Bangoro padas do kolen. Ver. Skurvení čier, drž, drž píču ty retardované decko spičené. Počkaj, ten stream element, ja tam mám, počkaj, v tom filtri mám 20 krát si predstav normálne, 20 krát tam mám ten filter. Nejaké budú v portáli, to už neviem riskovať, kamoško. Jak ho nám nestrdnem, tak čo potom? Pozri mu meno, však dám na... Pozri meno a pošlím ho do piče dementa retardovaného. Ulízané decko, spičené. Dobre, kde sme teraz? Dobre, hore boli tí kohdi, čo mi to tradujú, čo? Kde ste? Tradiáci, kde ste? Prasata. Tu boli. Oni sa despawnuli? Teraz neviem ešte, kde je prasata. Dobre, počkaj, toto musí procnúť. Zo 16 to musí procnúť, žeť. Tam je žiadna šanca, okej. Okay. Žiadna šanca. 45 minút a sme totálne kôdia, ja viem čo, ale ej, čo spravím, kokot? Kde máš tatka? Ukáž. Haló, prasence? Kdeže ste? Prase. Chaj, ja toho draka viem dať za minutu. Už dáš ten reset, ty plešingre. Drž hubu. Uhni, prosím ťa, uhni. To je ono. Však pohoda, posílejte n-wordové pičoviny furt, už se těším, až pak budete brečet na jiných streamech, kedy bude mat rest unban. Škoda, že vás táta neutřel do záclony. To nie je, že dozad stolný, to mám normálne akože sám zežrať. To nie je, že utre dozad stolný. Nemal by tu byť niekde oni? Portál čestuje. Dobre, čiže aká je šanca, že nájdeme Endermanov po ceste? Je to veľká šanca, či není? Poďme sa tam ešte raz, či na... Aha, Enderman, poď. Poď, bráško. No poď, portni sa. Ide? No portuj! Dúfam, že potom príde do chrbata za mnou. A koho bude trápiť, keď bude mať Ben rest? Motšek. Tady máš ty brachy. Zemřeš. Aby sme to týchto kochtov lovili. Poď sem! Dobre. Máme dve. 14, ešte jednu pre istotu. Čiže ešte, hej! Mám už ísť? Čiže viete o tom, že mne prasknú hneď? Viete o tom, že mne prasknú? Že to akože ja som nie šťastný kokot? Dobre, idem. Len musím nájsť ešte kade. Koľko to bolo? Minus a minus to bolo?
Počkaj! Bohatý a jevnutý a Vojta Čonka, Michal Adámik, prší, Len Saleje, nezatváraj ty piča na ruke za 12 000, zajebané nechty, ale mám to v piči, zešlahané cecky a osrané slipy, parochničky na prstoch je štýl zabitý. Vypadní už odšel do pice. Pozři sa na mňa, idem rakety jak pizza, jou romáci z jelky ti dajú na fandama kopačky z otočky, rakety jak pizza zdědil si po tatkovi prepána já na polobotky s opatkom. Čože, ja som zase, odkedy som bol v Nedery, čo povedzte mi. Ja som bol v Nedery od začiatku. Z celodných 11 minút to zvládneš. Jeb na to. Počúvaj, to je ale skurvená smola vyjebaná, že ja miniem 400 zlatá a nedostanem perličky, vieš? A niekto dostane dve zlatka a majú 16 peralty, kokoč. A teda ma je nefér pičovina vyjebaná. Chápeš? Teda ma je nefér kokotina. No ma je nefér sračka. Bohužiaľ. Čiže viete, čo spravím pre istotu? Aha, som myslel, že noc. Beriem späť. Dobre, poďme. Počujem to. Niečo počujem. Dobre, ja nechcem hlavne cestu... Máš ty prachy. Počujem nejaký plačík. Tým dosmerom, aj? Dobre, koľko som? Deväť minút. Na 100% zase nájem toho draka. Alebo ma proste hneď priebe Enderman. Alebo ma hneď priebe ten drak. Lebo to zle bachnem. Isto proste niečo stane, čo... Dobre, za niečo stane, aby mať nervy a kokot. Minulé som hľadal portál 40 minút. A nenašiel som ho. Tohle sú Tome diamanty. A je ich sakra moc. Presto daj si F5 a tak hačtaj perly, tak ich lepšie je uvidíš. Máš ty prachy. Prejem kúzok, ja tieto stromy, čiže... Moja babka začala skoro jak ty a už to prešla. Tvoja babka ma absolútne nezajíma, popravde. Dobre, vydržte. Stále ďalej. Tady máš ty prachy. Už daj reset, ty pika negerská plesa... Drž hubu, ty dementná, retardované decko, spičené. No ma jebli. Zlaté jablka? Aj môžem spraviť vlastne, že? Ale mám mlieko? Či mlieko? Tyko skoro sme bol dole. Mlieko som chcel, že...
No rýchlo. Jesť. Mi došlo normálne 60 jedlaček. 60 si predstav. Sú to mé diamanty. A je ich sakra moc. Dal by si granko a ja. To dáš teraz bročil. No, ja si myslím, ale ti hovorím, že... Pôjdem... Ty koľko? Pojem celý čas dobre jak hovado a budeme si všetci mysleť, že som to dal jak pán a hneď na to proste sa niečo dojeme. 53 minút. Dobre. Vieš, halu, že utekáme aj 1000 blokov a furtuje ten les. Možno počkaj, nemám asi... Malka, bude to mať. Dobre, hádžeme. Máš ty prachy. Mozes dostat benzatáj en bomby v donátoch. Ona. Počkaj, takže ja musím ísť s týmto. Ok, potrebujem urobiť poriadok v inventári. Toto preč. Ja sa nemôžem dostať ban. Prečo by som nemohol? Jasné, že môžem. No vy sa retardované opice, podaktori. Loďka. Máš ty prachy. Strašne vtipné ste, decka. Fakt už biežte do piče s těma N-wordama. Dobre, ono to bude možno podobným, že? Ja sa musím nejakú pod hladinu, a neviem ako presne. Takto. Jak to vypadá? Na čo mám dávať pozor? Kocky. Za A utopí se, za B upicha hovcela, za C zabije ho pes, za D spadne do černoty. To čo bolo? To čo bolo? Čím sem a hodíme perlu. Sem. Ideme hodiť perlu teraz. Ok, idem to smerom doprava. Tyko, tá perla žije. Kop? Prečo by som mal kopať, že tak ma to poslal daj to. Si nerozhľad sem a tu to hodím niekde. Či myslíš, že to môže byť tak blízko? Čo mám byť? Jedným smerom mám ísť na druhú stranu? A ja asi tam pôjdem skúsiť na druhú stranu ísť. A tam to hodím posledný krát. Kobuš? Čer, vydržte. Minul si mi hovoril, že mám kopať a kopal som 2 km od toho castlu, takže si zavrieme ústočka a klídeček. Čo? To čo je? Stavil som perlu. Dobre. Risk chat. Ideme to risknúť. Viaget. Pičus!
Kde je tá to vybavené tlačítko? Kto mi zapíše už? Dobre, keby náhodou čet. Oh bunnies, here we go again, pepelau tea time. Ticho, ticho, ticho. Ok, mám. Dobre. Dobre, čo budem potrebovať z týchto vecí čet? Sekeru si nechám, toto si nechám, toto si nechám, to dám preč. Perlu, možno keby náhodou sa niečo dojebáva. Zajem všetko povyhazovať, čet, všetko. Všetko potrebujem povyhazovať. Tady máš ty brachy. Hodinečka. Jeb na to. Vlastne nebudem potrebať nič z týchto vecí, že? Jedlo mám. Tak. Tak, poďme. Počkaj, tie bloky, chat. Tie bloky potrebujem. Ty kokos, jak sa robia tie bloky? Nudím sa ako Marika Gombitová na telesku. Okej, dá to spraviť aj... Okej, dá to spraviť aj s normálnymi blokmi, čo či nedá? Dobre, vyššie alebo nižšie? To musí ísť. To pojde, čo tento. Čo, musí to byť z dreva, myslíte? Nemusí byť z dreva, podľa mňa. Drevo máš? Dobre, dobre, skúsim sa aj schovačeť. Dobre, ja to spravím z dreva. Založila som si ako správna kurva OnlyFan hned po tom, co sa líp... Nájdem ho teraz. Dobre, to neviem spraviť z týchto. Ja neviem, ktoré to mám spraviť z týchto bláznostiev. Či je to obyčajné? Stáva. Počkaj, idem na to drevo. Hitboxy? Ja neviem, ak stávajú hitboxy ani už. To bolo shift, počkaj. OK, hitboxy máme. Dobre, už išiel preč. Dobre, ideme na to, ideme na to. Je to tu. Môžem sa prejmenovať na Speedwalk Power. Dobre, neviem ktoré. Toto možno? V jakej výške to má byť, ty kokos? V tejto ukáž? Aj v tejto výške. Ok, poďme. No ukáž sa, poď. Neskoro. Nedáš to. Môžu tak.
Dobre, čo on spraví, keď pôjde dole? Už? Aj toto. Si bez sance, Galas je kokot, si bez sance, si... Bol dobrý chat. Bol tam dobrý test. Počkaj, idem si len skontrolovať jednu vec, chat, vydržte. Ja si potrebujem len skontrolovať jednu vec, že či som mal dobre tie bloky a hente veci. Lebo mňa to úplne napadlo, že tam budem si stavať vlastné bloky. V tej onej, vieš? To ma akože úplne že dojebalo. Jak to je? Updata? Ukáž mi to. Čo ti jebe? Ale už sme tam boli, chat. Už sme tam boli. Víš, čo to znamená? Že to bude 1-2 rany a sme tam. OK, v čom to je? Saves, ukáž mi to. Všetky okrem tohto môžeme vymazať, chat. Delete? Ja počkaj, ja mám nabinované na delete teraz, one. Som to zrušil, storáč. Počkaj, ja som... 2 giga. 228 ranov? Kokot? Dosť? Jaj, bože. Mohlo sa to stať? Ty môj blázen. Mohlo? Čo tomu chýbalo, četý kokos? Mal si perlu? Ale v inventári. To ja nezdívam také veci. Fazma, pobeju, ideme hrať. Ideme hrať. Fazmu. Len potrebujem jednu vec pozrieť. Jednu vec potrebujem zistiť, chat. Jednu vec. Vidíš, tu som ho zajebal, chat. Sleduje to. Sleduje, tu som ho zajebal, jak nič. Sleduje to. Takto by som ho dal, ukáži to bolo? Ale do piče. Ukáž? Žije, okej, žije. Tak to by som dal. Dobre, takže ono to je o jednu pod onou. Dobre, nemám one. Ešte raz, sa nebladil. To neplatilo. To neplatilo ani kokot. Dobrý, zle som to dal do piče. Ešte raz. Jebuš na to? Počkaj, raz som musím zajebať kápeč, keď som bol hodinu ty koko v tom rane, si blázen, to musím dať. Aspoň raz. To nemôžeme nechať tak, že bez oného, bez porážky dráka, čet. Poď. Teraz. Hodina života, aj no. Počkaj, vlastne ja ho nedokážem dať ani v trénovacej mape, čet. Ja ho nedokážem dať ani v trénovacej mape. Počkaj, komu čomu, ale... Teraz ho dám. Upokojíme sa, že je dobre. Pomaly si tak som vysklikol tú posteľ skurvenú. Môžete napísať niekto Pikerovi, aby tu bola na tú fazmafobiu? Niekto zahráme? Vo VR-ku?
Dobre, teraz, poď, rest. Prvá. Druhá. Dobre, dá som ho, čec. Dá som ho. Na co čekáš? Neviem, starec. Dobre, ešte napíšem mu. Spýtam sa ho, že ideme, lebo ja som mu neodpísal týko od 18.34, chápeš? Takže dúfam, že to bude. Keď si až po seba posiela, nedostaneš full damage? Fakt? Ej, Echelon, že máš 40, ďakujem pekne. Vojtavek, 2 mesiace, díkes. Timer vlastne som nedokončil, že? Do píče. Dobre, 1.09. Máme prvý čas, tak merčec. Musím nejakú dobrú hlubičku. Píše mi, že kedy chceš ísť, aby som sa vedel pripraviť. Tak ja nám som ho nemyslel nejako. Žolo ide? Ok, možno napríklad aj Žolovi. Že Fazma VR, to by bola jebička, keby aj ono, že? Spýtam sa ho, že VR? VR? Len neviem, či on pôjde Erika hračovi, alebo nehrá, neviete? On asi nepôjde, keď hrá. Nech je tam nevrieska. Absolutne drápne to bude. Fazmofajú je dobrá. Ja to dávam keď tak aj solo, aj keby nejde čet. Nerozišli sa ani, oni to je navždy. To je navždy. Všetme na drác, chláne, teraz ideme hrať vo VR-ku Fazmafóbiu. Takú hororovku. Ideme loviť duchov. Než bolo Conqueror, ešte nie. Buď bude dneska, alebo zajtra. Toto máš, čo to je? Automatic tip message filtering, hej, to mám. A mám tam custom a mám tam normálne milión n-wordov. Hej, to mám.